Pozdravujem z nášho košického showroomu. Mali sme tu nášho obchodného partnera, od ktorého berieme obklady a dlážby, a doniesol nám takú novinku. SPC materiál, je to taká lepšia alternatíva k vinilovej podlahe. To znamená, že keď raz príjete k nám pre obklady a dlážby, tak ten zvyšok domu, ako náhodou nechcete vykachličkovať, tak ho vieme vyrobiť práve s týmto materiálom. Nie je to vinyl, je to niečo ďaleko lepšie ako vinylová podlaha. Teraz držím v ruke takú vzorku tejto SPC podlahy. Toto vnútri je kamenina s polyuretánom. Toto pod tým je nalepená podložka, to znamená, že netreba riešiť extra podložku. Tu hore vidíme vrstvu dekoru dreva, je to otlačený odliatok, to znamená, že tú štruktúru pekne vidno, to si pozrieme o chvíľu. Na tom je ďalšia vrstva 0,55 mm, ktorá nám zabezpečuje odteru odolnosť vysokú, čiže je to vhodné aj do kancelárskych priestorov, niektoré sú vhodné aj do shoppingov. Druhá vrstva, tá 0,55 mm vec, tak to nám zabezpečuje aj vodeodolnosť. A tá najvyššia vrstva je UV odolná vrstva, to znamená, že nám zabezpečí aj stálosť. Môžeme si pozrieť, ako to vyzerá na celej platni. A neviem, či to bude vidno na tej kamere, ale ja tu vidím krásny vzor, štruktúru dreva, ktorá je vlisovaná do tohto materiálu. Takto vyzerá lamela. Je to takto pružný materiál. Má to približne 1,20 m x 15 cm, sú tam nejaké také rôzne rozmery, ale v podstate je vám to jedno, pretože sa to ukladá takýmto klik systémom. Má to všade po obvode zrezanú fazetku, je ten V-čkový spoj, to znamená, že naozaj keď sa pohybujete na tej kancelárskej stoličke alebo šúchate s iným nábytkom po tej podlahe, tak nezničíte si tieto rohy. A tá podložka, ktorá je nalepená na tejto lamele, tak je akože úplne tiež super a ošefuje nám nivelizáciu zhruba 1%. Nie je to veľa, ale nepotrebujeme ďalšiu vrstvu, to je dôležité vedieť. Je to dosť odolné, skúšali sme to aj škrabať s kľúčmi a tak ďalej a celkom v pohode to vydržalo. Teraz si môžeme pozrieť reálne, koľko máme rôznych dekorov. Takéto rôzne druhy dreva, máme to na takýchto paneloch, aby ste si vedeli predstaviť to, aké sú tie jednotlivé farebnosti. Čiže táto farba a táto farba, tento odtieň sú rôzne. Úplne inak to vyzerá na mojom foťáku, ako to vyzerá v skutočnosti. Tu je to také ako keby studené a v skutočnosti je to oveľa teplejšie. A tuto v podstate je to isté, len tu máme také, že vlisy. Berte to ako pozvanie, treba prísť k nám do showroomu a pozrieť si to na vlastné oči, ako tento materiál vyzerá. Treba si to chytiť, ohmatať, pošúchať, lebo tá štruktúra je krásna, vyzerá to fakt ako drevo a ťažko sa nám to takto fotí a točí.